Potřebujete nový oblek? Ne. Ne! Vieš čo, nejsem v obchode s oblekmi kvôli tomu, že potrebujem nový oblek. Ne, vieš čo? Ja som si prišiel pozrieť tieto nové hodinky z IKEA, vieš? Hej! Je presne 12.00, chápeš to? Vy ste nejakej úchyl, nebo co? Ne, pozrám sa na hodinky, ty si úplne tupá už dneska. Dobre, zdechni. Ďakujem. Vy to the swagger. Daníku! Daníku, prosím ťa, netvár sa, že vieš beatbox. Let's do this shit like Au! Ty idiot! To je Leo! Leo, podpíš sa mi na prsa! Podívej sa na sebe. Jak si tohle mohol dopustiť? Ja viem, ten manager mi posrali, sakra, ja som to nečakal. Ja som chcel orieškovú farbu a kučerevé vlásky, ale posrali to celé. Takže slečna, máte tu veľmi krásne malby, ako som si všimol. Koľko predávate? $50 za kus? No dobre, čau, maj sa, volám ti. Bože! Za tých 15 minút sa ani nedostanem cez túto tupú mačku, ktorá sere duhu! Aaaaaa! Počúvaj, za koľko predávaš hodok? $50 za kus? Dobre, maj sa, čau, volám ti. Čau! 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 Problém! Čau! Čau! Čau, máš problém? Čau! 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 I met a wise man on a mountaintop. And then I asked him, what's the secret part? The people down below, we all wanna know how to play the game of life before we got to go. He looked at me and said, I've pondered long.